Na, Sanko, Samuško, ja sa ti divím. Ja na čo? Vieš, že tam mám rada. Ja som ta vždycky dobre opatrovala. Vždycky si dobre obešiel, keď si ma poslúchal. Na čo? Na čo? Toľkej hamby ešte Brezova nezažila. Ty si nič nečul? Jano Kvanduch vyhnal ženu s 3 deťmi. No vieš, kerý. Jano Kvanduch z Baranca. A jakož? Žije starý osel z jakúsi cudzú cundru. A žena sa mu chudera potlka s deťmi po rodine a po známych. Aj pán farár si ich dali predvolať. Nič nepomohlo. Žijú